Priatelia, ahojte, ahojte, všetkých vás pozdravujem. V dnešnom videu si pozrieme a vlastne povieme si pár takých tipov, ako si aj vy môžete takéto vaše bežné jedlo, tú bežnú stravu, ktorú máte radi v kuchyni, obohatiť výživou tak, aby vám to jedlo stále chutilo, ale aby sme len nemali plné brúško s prázdnymi kalóriami, ale aby nám to proste jedlo do toho telička aj niečo dalo. Ja vám takto priamo z kuchyne ukážem pár tipov, ako zakomponovať výživu do toho bežného jedálnička, ako to robím ja, ako to robia moji klienti, moja rodina, ako to u nás funguje a ako to máme veľmi radi a verím tomu, že aj vám sa to bude veľmi páčiť a určite budú výborné tipy, ktoré môžete dať aj vy hneď do praxe a vlastne môžete si takto krásne obohatiť váš jedálniček. Takže idem rovno na to. V prvom rade, ja keď som začala obohacovať bežnú stravu vlastne o výživu, veľmi mi k tomu dopomohla táto naša herba kuchárka. Toto je vydanie, ktoré už momentálne nie je predajné, ale toto bolo úplne prvé vydanie, ktoré Herbalife vydal a boli tam úžasné recepty, pretože sú tam ešte niektoré recepty aj s nejakými vecami, ktoré už napríklad nemáme, ako bola napríklad paradajková polievka, hej, výborné mafiny a tak ďalej, tak to vám to ukážem, aby ste lepšie videli. A na základe vlastne tejto kuchárky, mnohí z vás ju možno, že doma máte, tí z vás, ktorí nie, tak nebojte sa, máme ešte aj druhé vydanie, ale toto bol taký ten základ u mňa, ktorý mi pomohol vlastne v tom, že som si vlastne uvedomila, že to jedlo, ktoré mám bežne rada, si môžem naozaj krásne obohatiť úžasne výživou. Takže vďaka tejto herba kuchárke som u nás doma začala aj naozaj zdravšie, jednoduchšie a veľmi rýchlejšie pripravovať aj také bežné jedlá, ako je guľáš, pizza, rôzne mafiny, koláče a tak ďalej. Hej. Ja vám potom na konci tohto videa prezdieľam aj pár receptov, ktoré som stále robím, nie že len skúšala, ale ktoré stále u nás doma robíme, varíme, pečieme, takže potom sa máte na čo tešiť. Ale ideme teraz na tie konkrétne typy, čo sa výživy týka. Ako náhle u nás robím nejaký, napríklad začneme hneď zo sladka, hej, ideme hneď na sladkú verziu. Takže keď robíme nejaký sladký koláč, to znamená, že nejaký perník alebo akýkoľvek pečený koláč, babovka, to je jedno. Väčšinou v tom recepte máte takže napríklad 150 gramov múky, hej. Ale aby to nebolo len nejaké mučné jedlo, ale aby sme si to jedlo hneď podkuli proste výživou a napríklad nabombovali ho bielkovinami, tak vždycky robím napríklad tak, že v rámci receptu polku receptu alebo polku vlastne tej múky, čo je nejakých 80 gramov dám múku a zvyšných 80 gramov dám náš protein drink mix, ktorý je výborný v tom, že on je trošičku sladký, to znamená, že dodá tomu koláču aj takú vanilkovú, jemnučku, sladkú chuť, ale čo je výborné, že naozaj doplní tie výborné bielkoviny aj v rámci toho koláča, takže tým pádom sa necítite tak, že by ste iba zjedli prázdne kalórie, iba čistú múku, ale krásne vás aj nejaký koláč zasytí a môžete ho mať potom dokonca ako nejakú alternatívu 10 alebo olobrantu. Takže namiesto múky do sladkých jedál pridávam vždycky protein drink mix. Keď robíme nejaké také veci typu omáčky, guláš, polievky, čokoľvek, čo musíme jedlo niečím zahustiť a väčšinou čo používa sa nejaký solamil alebo múka a tak ďalej, tak priatelia, ja mám pre vás úplne fantastický tip a to je vlastne toto. To je protein drink mix. My to voláme aj Formula 3 alebo F3. Je to vlastne proteín, ktorý je neochutený, to znamená, že nemá vôbec žiadnu príchuť a je to výborná vec do omáčok, do guľášov, proste do rôznych slaných jedál, ale aj do sladkých. Ak ste tu takí, ktorí robíte také koláče, že nechcete ich až také presladené, tak toto je naozaj výborná alternatíva, ako si naozaj obohatiť o bielkoviny koláče. Ak nepoužijete tento proteín do sladkého jedla, tak môžete použiť toto. To znamená, že ako aj do koláčov, ale toto aj naozaj do takých slaných jedál, slaných verzií palaciniek, nejakého mäska. Keď robíte, napríklad robím bolonské, tak to tam proste pridám. Robím guľáš alebo nejaký základ polievku, akúkoľvek potrebujem zahustiť, tak používam tento náš proteín a tým pádom viem, že aj to bežné jedlo, ktoré proste papáme, je krásne obohatené o bielkoviny, takže nás nezjeme toho až tak veľa, hej, v rámci toho jedla, ale keď už zjeme, krásne nás to zasytí a dodá nám to všetko to, čo potrebujeme. Takže naozaj výborná alternatíva a nesmie to u mňa v kuchyni chýbať, hej. To je vlastne preto, by ste si nemysleli, že proste z jedla sa dá robiť len nejaký koktail, ale naozaj je to potravina, takisto ako každá iná, ktorú si v potravinách kúpite, múka, mlieko a potom z toho spravíte nejaký koncový recept. Tak takisto to funguje u nás, ale proste nutrične sme podkutí úplne niekde inde. Takže tip číslo 2. Ďalší tip, ktorý u mňa nesmie chýbať a takisto, či už sú to omáčky, alebo sú to nejaké koláčiky, väčšinou naozaj z herba kuchárky máme tam krásne recepty, kde zakomponávame dokonca aj betahard. Betahard je naozaj úžasný a veľmi často ho pridávam ja do jedál, ako vrajím, či už do pečenia, do varenia, naozaj do čomkoľvek, kde sa môže niečo miešať.
tak Betahart krásne obohacuje naozaj to jedlo o ovsené beta-glukány. To znamená, že naozaj, keď on má aj takú špecifickú, tiež takisto takú jemnú vanilkovú príchuť, tak potom už aj v tých koláčoch a dokonca aj v slaných jedlách, kde je mäsko a tak, dodá tomu takú špecifickú a veľmi, veľmi chutnú, naozaj taký mňam efekt. Takže krásne doplníme ovsený beta-glukán a takisto vlákninku, takže úplne super. Vždycky používam takisto aj do jedál. Naozaj odporúčam všetkými 10. Čo sa týka multivlákniny, nie je to takisto len do koktejlu, ale toto, poviem vám, ak máte radi jablčník, jablkový koláč, hej, a robíte napríklad taký jablčník, kde posypete nejaké tie nastruhané jablčka, potom väčšinou sa dáva škoricový cukor a tak ďalej. Verte tomu, keď ten jablkový koláč posypete touto našou jablkovou multivlákninou, ten koláč bude tak úžasne chutiť a nielen, že bude úžasne chutiť, ale bude ešte navyše podkutý vlákninou. To znamená, že keď papáme aj niečo sladké, ako sme sa vlastne predtým aj v predchádzajúcej výzve učili, ako náhle máte nejaké sladké, niečo sladké, nejaký koláčik a tak ďalej, vždycky je ideálne ho jesť aj spolu s vlákninou, aby sa nám ten cukor pomalšie štiepil, hej, a proste by nešiel tak rýchlo do krvi. A vlákninka toto krásne pomáha. To znamená, nemusí to byť len jablkový koláč, ale akékoľvek koláčiky, ktorý robíte, určite do toho pridajte vlákninu. Či už do nejakého cesta to zakomponujete, alebo predtým, ako idete piec, rolády a tak ďalej. Keď to iba posypete, zrolujete, je to úplná pecka. Takže naozaj vždycky to pridávam aj takto do varenia. No a samozrejme vyvážené jedlo, ktoré takisto nie je len vo forme koktejlu, muffinov, nejakého smoothie bowl alebo proste v tej forme, do ktorej ich poznáte teraz, ale môžete si naozaj z tohto vyváženého jedla plus v kombinácii s proteínom robiť úžasné palacinky, lievance, wafle, takisto viete to takisto pridať takisto aj do koláčov alebo v rámci nejakých dezertov, keď pripravujete nejaký taký jednoduchý, rýchly koláč. Príde vám návšteva, máte nejaký biely jogurt, zoberiete vyvážené jedlo, vymiešate, hej, proste dáte to krásne do pohárov, šup a proste jedlo je krásne hotové a naozaj takto krásne si viete obohatiť svoje jedlo. Výborné je ale v tom, že nielen obohacujeme bežné jedlo a u nás, pre mňa je to fakt veľmi jednoduchúčke, že takto, či príde 10. olovrant alebo bežné jedlo, tak naozaj tú výživku máme. Väčšinou to striedame obdeň, hej, že napríklad aj čo sa týka 10 olovrantov, proste niekedy si dáme nejaký chlebík, nejakú salámku, šunka, zelenina, aj vajíčka a tak ďalej. No a proste niekedy to naozaj vyriešim iba formou tyčiniek, hej. Či už sú to express tyčinky alebo proteínky, proste vždycky ich máme po ruke a väčšinou proste jeden deň 10. Herbalife, druhý deň bežné jedlo. A takto to proste vieme krásne obmieniať, tým pádom nemáme ten jedálniček nudný, není to len o tom, že jeme stále Herbalife alebo pijeme koktejly, ale krásne to vieme proste zakomponovať do toho bežného jedálnička. Takže priatelia, je to úplne úžasné. Hej, čo sa týka takisto aj pitného režimu, máme naše úžasné Hydrate, hej, ktorý krásne pôsobí na mozog, na hydratáciu počas letných dní, ale aj takto v zime, hej, keď menej pijeme, alebo často cestujeme a potrebujeme si doplniť trošku tie mozgové bunky, hej, nech sú prehydratované, tak úplne výborný je tak si dať len čistý do vody, alebo sa z toho môžu robiť rôzne drinky, pridá sa do toho citrón, meta a tak ďalej, tak naozaj do takého veľkého džbánu vieme to krásne obohatiť, ak takisto keď robíte doma nejakú citronádu alebo nejakú limonádu, tak kľudne môžete použiť či už Hydrate alebo Immunobooster, z aloe vera zmiešať, úplná paráda. Naozaj, že všetky výrobky v rámci Herbalife Nutrition, všetky potraviny sú tak flexibilné, že ich môžete kdekoľvek zakomponovať, takže nebojte sa experimentovať, nebojte sa to pridať, hej, do nejakého jedla, keď varíte, keď robíte nejaké pohostenie pre svojich priateľov, keď k vám prídu. Keď robíte v rámci pitného režimu naozaj robíte čajík alebo robíte limonády, zmiešať Immunobooster s Hydrateom a tak ďalej jedno s druhým, pretože naozaj krásne nielen, že ľuďom dáte niečo, čo je veľmi chutné, ale aj čo je úžasne nutričné podkuté, takže nejeme prázdne kalórie, ako som spomínala, ale naozaj, že proste aj sa potom cítime fantasticky. Či už je to napríklad náš čajík, to znamená, môžete si ho spraviť aj ako ľadový čaj spolu s aloe, chutí to fantasticky, dáte tam nejaké kúsky citrónu, limetky alebo broskyne a je to proste úplne super. Takže priatelia, nebojte sa, ako vravím, ešte raz experimentovať. Naozaj, Herbalife sú potraviny, nemusíte sa iba fixovať na jeden shake, ale naozaj, tí z vás, ktorí nemáte kuchárku, tak si, tuto mám ja už doma, od ktorej som čerpala, ale na e-shopoch máme aj túto úžasnú Herbalife kuchárku druhé vydanie, kde máte úžasné tipy nielen na také šmakocinky typu, hej, že nejaké bežné jedlo, ako sú nejaké risotto, hej, koláč s pórom, pastierský koláč, proste to všetko karfiolový šalát s kaparami. Vedeli ste, že to môžete spraviť presne s formulou 3 a dokonca s aloe, hej,
alebo napríklad pastierský koláč, kde sa dáva vegánsky proteín, proste hej, normálne bežné jedlo a kopec ďalších, hej, nebudem vám to všetko ukazovať, rôzne natierky, pusínky, proste je toho fakt kopec. Ja sa s vami večer ešte podelím o pár receptov a tí z vás, ktorí si tie recepty pripravíte, tak sa máte na čo tešiť, budem sa naozaj, kto postnete, čo ste si pripravili z tých receptov, tak pozor, hej, špeciálne niečo pre vás bude. Takže priatelia, toto je pár tipov odo mňa, ktoré si naozaj môžete jednoducho dať do toho vášho kuchynského jedálneho lístka a naozaj obohatiť si takto svoj jedálniček. Je to proste úplne super, takže upustite úzdu svojej fantázie, pečte, varte, ja vám dám ešte, ako vravím, ešte raz niekoľko tipov a keď neviete ako na to, tak si proste zabezpečte naše Herbalife kuchárky a tam vám krásne recepty povedia, ako zakomponovať všetky tieto produkty do tej bežnej stravy a obohatiť si tam si tak jedálniček takto o naše produkty. Takže z mojej strany je to ešte za ne všetko, priatelia. Prajem vám krásny deň. Ďalej fungujeme, výzvujeme a večer sa ešte tešte na recepty odo mňa, kde sú zakomponované naše Herbalife produkty. Ahoj!